Ahojte, IT Show sa opäť blíži a od 10. do 11. novembra 2023 sa opäť uskutoční v OC Optima a Cinemax Košice a na IT Show si budete môcť vyskúšať najnovšie technológie, takisto aj spoznať a stretnúť sa s viacerými youtubermi a influencermi a o tom, čo priniesie na IT Show Asus, tak o tom nám povie Evka. Čau Evka. Ahoj Romy. Tak mi povedz, čo prinesiete do Košic ukázať. Asus bude aj tento rok participovať na IT Show v Košiciach a prinesie so sebou najnovšie vychytávky a zariadenia, či už z Republiky pre hráčov, alebo aj z portfólia ZenBook a VivoBook. Niektoré z týchto noviniek si nám priniesla ukázať aj do redakcie. Je tu ZenBook S13 OLED, ultratenký, ultraľahký, ROG Ally. Niekto hovorí, že herná konzola, je to v podstate herný vreckový počítač, môj favorit. A takisto aj VivoBook v špeciálnej Babe edícii. Prečo sú tieto produkty zaujímavé, alebo čím oslovujú ľudí? Áno, rada by som upriamila pozornosť na špeciálnu edíciu modelu VivoBook S15 OLED. Asus sa spojil s obľúbenou streetwearovou značkou modného oblečenia, aby sme zaujali študentov, aby sa mohli odlíšiť, aby boli unikátni, a toto zariadenie v sebe skrýva aj perfektný výkon a v súčasťou balenia je bohaté príslušenstvo. Či už je to taška s originálnym kamuflážnym vzorom, alebo je to postavička Baby Milo, nálepky na klávesnicu. Jednoducho, toto zariadenie určite stojí za pozretie. Čiže je to taký produkt, že kúpim si notebook a priamo v balení mám všetko, čo potrebujem na štúdium, na prenášanie alebo aj na prácu. Presne tak, a ešte má štýlové dizajnové šasy. Z Republiky pre hráčov by som rada upriamila pozornosť na našu novinku ROG Ally, ako vyplýva zo samotného názvu. Ide o spojenca, ktorého si so sebou môžete zobrať kdekoľvek a zahrať si akékoľvek hry. A iba takú zaujímavosť by som povedala, že naši dizajnéri a inovátori robili na tomto zariadení 3 roky a vytvorili viac ako 400 prototypov, aby dopriali používateľovi čo najlepší užívateľský zážitok. Takže toto zariadenie určite stojí za vyskúšanie. Čiže ak ste hráči a chcete vyskúšať, ako sa hrá na takejto hernej konzole s Windowsom, určite príďte do IT Show. A máme tu aj ZenBook. ZenBook, ja sa musím priznať, že ZenBook línia je mojou srdcovou záležitosťou, pretože vo mne vyvoláva taký pocit luxusu, elegancie. Je to dizajnové zariadenie, výkonné, ľahko prenosné, perfektné zariadenie pre manažéra a ešte takou pikoškou, tak by som spomenula, že vyrobené z recyklovaných materiálov, takže môžeme tak nadnesene povedať, že ide aj o ekologické zariadenie a ekologický notebook. Keď k nemu dodám, ja som ho testoval, tak má hmotnosť iba 1 kg a hrúbku 1 cm, čiže je to naozaj veľmi zaujímavý pocit ho držať v ruke a aj to si môžete vyskúšať na IT Show. A ešte by som chcela dodať, že toto zariadenie má v sebe aj kvalitný OLED displej, ktorý šetrí naše oči. Dobre, kde si budú môcť návštevníci IT Show pozrieť tieto novinky? Asus bude k dispozícii na 2 miestach v obchodnom centre Optima. Prvé stanovište bude na prízemí vedľa hlavného pódia, kde sa budú môcť všetci návštevníci tešiť na novinky z rodiny ZenBook a VivoBook, ale aj na nejaké herné zariadenia. A tá druhá časť bude v kinosále. Tam budeme sa sústreďovať hlavne na naše herné portfólio z Republiky pre hráčov, kde sa môžu návštevníci tešiť na ROG Strix Car modely s najnovšími hrami a rovnako už na spomínaný ROG Ally. Takže určite stojí za to prísť sa pozrieť. Chystáte aj nejaké špeciálne zľavy alebo nejaké špeciálne osobnosti z herného sveta, s ktorými sa môžu návštevníci stretnúť? Romy, ďakujem za túto otázku, to je výborná. Áno, na vystavené produkty, ktoré budú počas IT Show, teda 10. a 11. bude platiť 20% zľava a pre všetkých návštevníkov sme si pripravili špeciálny program s našimi influencerkami, konkrétne s Evičkou Kravičkou, ktorá bude k dispozícii v sobotu 11. novembra v kinosále a účastníci si budú môcť s ňou zahrať najnovšie hry a možno im aj prezradí nejaké tipy a triky, ako byť čo najlepší v CS-ku. A taktiež v sobotu bude k dispozícii aj cosplay dáma menom Mrs. Physiotherapist, ktorá si pre návštevníkov pripraví taký netradičný kostým Darth Vadera, čiže nie len pre milovníkov Republiky pre hráčov a Star Wars, ale tento kostým by som chcela povedať, že bude v takom netradičnom prevedení, pretože nebude klasicky čierny, ale rúžový.
OK, tak to som zvedavý, ako to bude vyzerať a pokiaľ ste zvedaví aj vy, tak nezabudnite, že IT Show sa uskutoční od 10. do 11. novembra v OC Optima a takisto aj Cinemax Košice a okrem toho, že si budete môcť vyskúšať najnovšie technológie, budete si môcť kúpiť so zľavou Asus produkty, stretnúť sa s rôznymi influencermi, cosplayermi, tak budete môcť súťažiť aj v rôznych súťažiach, ktoré budú počas IT Show prebiehať. Ďalšie detaily sledujte Facebook a YouTube Datakompu a takisto aj stránku itshow.sk, kde sa dozviete všetko podstatné. Euka, vďaka, že si nám prišla takto v rýchlosti odprezentovať, čo na IT Show budú môcť ľudia vidieť. Ďakujem, určite prídete, bude to stať za to a neoľutujete. A na IT Show sa budete vidieť aj s našim Ondrejom Mackom, takže ahojte v novembri v Košiciach. Čaute. Ďakujeme. IT Show 10. a 11. novembra v obchodnom centre Optima.